Ahojte, tu je Jasmina. Tu je Aťka, možno ho poznáte. Ideme ochutnať nejaké veci. Je to vec. Budeme vám Takéto zober si. ukázať. Takéto. To sú všetky to. Coca-Cola. Pozrite, čo ukazuje, ble. A ešte máme tu čo? Ideme Ešte toto máme tu. A čiže ideme to ochutnať. Ja si myslím, že toto ideme. Ešte čo som mala? Počkaj, čo som mala? Žuvačku. Áno. Aha. Takže sme toto jedli. Bolo fantastické. Hej, a Že došlo mi, že máme toto a ideme robiť ochutnávku, ale toto už sme nestihli. Ešte máme tu nejakú toto a dobre, nie? ideme toto prvé ochutnanie. Moja. Fuj. To sme jedli aj salamu, ale Ale to len vy. to aj ona. Ja nie, lebo ja som bola doma. Ideme do toho, či čo? Toto ideme prvé. Aha. Počkaj, kde to máš ten takýto istý? Mám tu. Ani nevidela som. Joj. Taká štyrkejnotka. Čo je tam nevidno? Čo? Počkaj, ja nemôžem. Čakaj. To sú gumiky. Olivový olej. Čiže máme to takto. Idem to ochutnať. To je Coca-Cola. Coca-Cola. Limonada kofola. Dobre, tak. To čo je? To môj telefon. Ja som sa dala. Počkaj. No, koľko dávaš? Idem písať niečo a už. Takže sme ochutnali. No, koľko dávaš? Dám 3 body. 3 len? 3 deseti? 5. 5. Môže byť 5. To je však to je na tebe. Dám 5. Ja dám. Ešte ochutnám. Lebo je Nie je tam cítiť až tá Coca-Cola. kofola. Nie je tam cítiť až tak Tu cítim kofovlu. tú Coca-Colu vlastne. Kofovla. Možno poštárka, že prišla, že? Ja dávam tomu No. 60, ty? 5. 5? Mhm. Ideme na... Prepáčte, to ja. Ideme na toto. Že toto? Toto, či to... Tiež Že- také Coca-Cola. Že Coca-Cola, nie Coca-Cola. Coca-Cola. Tak to vyzerá. Tak, dole. Ale možno nevidno, no, lebo dážď ide. A ešte máme tu... Ja čo rozprávam? Ja tak videla som do telefónu, že čo tam mi napísali a ja už... Už mi došlo mobil. Aha, už, daj ešte tam. Dajte mi mobil, nevidím, že Nie, tak. nedojde nám. Normálne som zachlopnutá. Počkaj, ešte aj nemôžem otvoriť, hej. Aha, už mám. Kuba. Počkaj. Čo to robíš, ty debile? Počkajte, musím... Počkaj, nie. Nie, však vypneme Nie, no čo? Keď prídu, no ideme ochutnať. Tiež. Пала, куда походила? Куда? Сам куда? Сам Odsos. остался. Ja to nebudem jesť. Fuj. Не? Chcem to dať. Солодкое молоко. Fuj. Je to dobre? А воняйте si, pozrite, že čo toto je. Ale je to dobre. Je to dobre.
Fú. Ale je to dobré. Že tak cítim to fovlo. Však to je Coca-Cola, ty. Na čo hučí? Však tu mne niekto píše. No, je to dobré. Ale tá voňa, fuj. Dorazím. Dám tomu. Čaje, pozri. Dám tomu. Koľko dávaš tomu? 3. 3? Nie, 0. Nie 0. Dám tomu 4. Ideme na... Čo to je? Žvačka kofola. To není kofola. Ale predstavíte si. Že to je jak cigaretla. Ale predstavte si. Všetko máme hnedé a toto máme zelené. Žoltá. Dobre, idem otvoriť, hej. Pustím si pesnička, ale do čo nejde. Hej, kdy to na. Ty si debil. Keď dám vodičky, pôjdem so zavtom 100-krát. Bolí ma hrdlo. Predstav si, že som stratila reťazku. To keď smeješ. Daj. Ideš dať na YouTube? Dáš na YouTube? Počkaj, ja som šla Kubu. Tam sú. Tu sú. $1 jablako. Nie. Tu sú. Ja ich slyším. To nie sú oni. To nie oni, to ten. No. Nemo písať na Však ja limonádu. neviem otvoriť, hej, do Mne normálne boli hrdlo. Prosíme, odbor kanál. Píšte kom. Odbor. Odbor. Budete sa smiať. Počkaj, toto je, aha. Dobre, že na svetlo. Ako nestopun drávev. Počkaj, sa ja neviem otvoriť do Daj sa. Aha, už. Počkaj. Niekto ide. Niekto príde tu. Nie. To do teba. Fuj. Dobre. To je žuvačka, ale... Dobre to je. Takže žuvačka môže byť, lebo žuvačka je... Top. Mne to nechutné. Prefect. Zober si. Chutne tam. Jem aj aj. Fuj. Dávam tomu koľko dáš. 5, 4. Tá je dobré, ty dáš 4. Tak to je... Takže... Ideme pínať telefón, dobre. Takže koľko dávaš tomu? No, 4 body. 4 body, však je dobré a ty hovoríš 4 body. No, to 5. Už mám 10, nie, už mám 13. 13 body dávaš. Nie, za toto 3. 13 body mám. Smeje sa. Však... Ale nie tak. Však koľko dávaš tomu? Od 1 do 10. Od 1 do 10. No, 5. 50, hej. Aha, ja dávam tomu 7,5, nie, 6,5, 10, tak. Takže ideme na kornety. Predstavte si, počkajte, neviem čo povedať. Predstavte si, vonku je 70% chladnejšie. vonku je Fakt, vonku je 75 chladnejšie. A my jeme ešte korneta. Aby sme išli... Vonku je noc a my... Jeme korneta. Smeje sa! Počkaj, niečo ti ukážem. Daj sa. Čo má tu? Sádzu. Pozrite. Franko, menač, Franko! Ja som si nevšimla. A ja teraz len som si všimla. Ty. Juj. Pôjdem sa. Otečané sú. Brada.
No čo? No, ja si ani som si neuvedomila, že ja natáčam video. Úplne, že... Idem otvoriť. Čo som robila? Ona dá tak stáďal. Korneto úplne, že bude tu. Rozmyklo. Tak toto vyzerá úplne, že ono to. Rozpusteno. Vonku je chladnejšie jak... Však vonku je chladnejšie jak tu. Ale 75. Môže to byť, nie? Čo no? Ty spravíš hlasovky? Nie. Nie. Nie? Nie. Do videa ideme pozdraviť. Pozdravíme jej frajerku. Pozri! Jej frajerka je Sabrina Kurejová. Jo, čaj je dík. Zomrelo sa mi. Keď som spomínala to mi. Fuj. Je to dobrý úplne, že? Ale čo stalo, keď mi zomrelo sa? Ale jej... Vieš čo, ja som si myslela, že to máš biele, ja mám hnedé. Ale... On je chlap, ja furt hovorím, že on je chlap. A vidíte, už nechce môj mobil zasvietiť. Ale vážne, ona nie je devča, ale ona je chlap. Ona má frajerku. Čo z toho? Volá sa Sabrina Kurejová. Nie. Áno. Pozri, už som dostala. Už skôr. Kde je ten stánko? Počkaj. Čože? Než dojeme to celé, ideme hodnotiť. Som zachrnutá. To reklamu mám takú. Wow, to je pesnička. Že? Nie. Aha. El Gorodná, počkaj, prefotím si. Oh. Hej, ty robíš video! Však video robíme. No. Takže pozdravujem do této videjko našich kamarátov. Petru, Karinku, Karolina, Vanessa, druhá Vanessa, Martinka, Sima, Sabrinku. Už? No. No. A ja pozdravujem vo videu. Kde prema? Okay. A ja pozdravujem vo videu. Neviem, kde prema to piče. Ja mám nápad, more. Jaký? Pozri, kúkaj na to, more. Švíc. Švíc? Uj, nie, to nie toto. Však na mňa švíc. Jupa. No a ja pozdravujem ľuďom. A ja pozdravujem moji kamarátky. Aj.
dielo. A keď to bude na YouTube? Ona sa smeje. Nesmí sa? Teraz asi. Dneska? Áno. O hodinu akú? Áno, 20. Sabrinka, máš na čo? Takže toto sú moje kamarátky. Sabrinka, máš sa na čo tešiť dnes večer. Ešte sme nezvedali. Ty si blázon. Aký to je? Tak pozrite. Ale vidíte, ja mám ešte rajky a ona už má. Ty koľko to úplne dielo. Ohnotím 10 krát. Ja dám 10 je. Takže ideme sa rozlučiť. Takže ahojte všetci. Ahojte. Majte sa na čo tešiť. Budete sa smiať len od mňa. Takže kanál, YouTube a odber. Ona keby sa že išla rozlúčiť, ona nevie sa rozlúčiť. Tak. Ale musíme sa rozlúčiť, ideme preč. Dávajte odbier, like, všetko O 2 možné, ja týždne tak budeme nemôžem. naspäť. O 2 týždeň budeme naspäť a budeme robiť možno videí, nie? Nie. Fakt? Pripravujeme na vás videí. Toto, nie? Budeme sa hrať do hlínu. Tak, jak sme boli malé, ne? Takže, čo ešte? Vidia kamanci. Ja by som si dala ešte jesť. Káme z Levelove Money, Jarka Bokali. Sarini Bokali. Kosovel. Nejdeme povedať Kube, ne? Počkaj, dojem to, ešte sa nerozlučíme. Toto zoberieme, ideme dať im. Dobre? Áno. Budú sa hádať. Čak práve... Alebo nevieš, čo budeme robiť. Pozrite, what the fuck? Kde to dám? Aha. Ori? Môj telefón je špinavý. Vieš, čo budeme robiť? My toto budeme jesť. A prázdne papieriky im dáme. Áno? Ne. Prečo? Máš ešte? Toto budeme jesť a dáme jedno a budú sa tam hádať. Budú sa hádať. Všaký toho. Káme z Levelove Money! A Jarka Bukalo. Pozri, čo máš tu? Kofovla. Chcem spať. Sa pozri, čo mám tu. To veľmi vidno. Je hodin. Počkaj. Á, už vyhodil takto. Už Takto extrém. je hodin. A toto nepýtajte sa, prečo som si dala. Extrém. Počkaj, však ja som... Počkaj. Švíc? Môže. Dobre. Ideme to vyriešiť. Kde ideš? Ešte máme 3, zober 1. Ja tiež a toto ideme dať. Ťuk. Pozri si. Sme ešte mali na tom. No, na koľko máš rokov ty? Koľko máš rokov? Čo? Koľko máš rokov? Zajtra budem mať 99. Fakt? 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 No, poviem ti, že fakt. A ty? Nemôžem povedať v videu ja. Ja nie. To je tajná vec, je. Ja. Povedz, koľko ja. Čo som ti povedala? Nie, povedz. No, keď má 99, tak ja... Ty sa narodila. 22.11.2010. Chápete to?
Má 99 rokov a 2010 narodila v roku 2007, nie? No, Kolik je? 17 bude mať. No, dobre. Dobre. No ma nie to spôvať. Ja som si nevšimla, že ja mám dole tu. Ale pozri, aký máš tvár tam na budku. Áno, ja som na tu. Na budku, na tom. Nie na budku, tyle. No poďme. Ideme hľadať. Dať Kubu. Aha, tu je. Kuba. Le. Le. No, nemá. Čaute. Hej, rozluč sa. Kubo. Hej, rozluč sa. Rozluč sa všetkým.